Vraj vošli sme týmito dverami, ako vidíte. Ticho, ja som počul nejaký hlas. Dobre, pomaly ide. To bola si vonka. Hej. Kurva sa teraz poprvýkrát. Kaktus je tu ten umelý. Ticho. Počuli sme taký hlas, tak poďme na ticho. Hlasy sme počuli nejaké, ale neviem odkiaľ. Ako vidíte, ty kokos, takto popíral vodku. Ty kúkajte, kokos, jak krespí, ty kokos. Ešte keby tu boli grafity, by som mohol radšej. Hej, to sme chodívali. Poď. Tam je kamera naša. Tam je kamera, pohajti. A sme v piči, do piče. Počuj. Neštíkaj, neštíkaj. Debil, neštíkaj, ti vravím. Ty kokos, ideme na tvoje poschodie. Ty kokos, ona keď má už trošku. Akože tak pekús, ty kokos. Hodím si ultimate. Hodím si tú gadžetu a keby tu prišiel nejaký typek, tak si hodím gadžetu. Poďme sa pozrieť tuto. Ja ti to ja schody nenávidím. Kokos, to je teplo. Párky sa môžu váriť o 106. Poďte sa semka pozrieť. Koncerty tu boli. Ja si nepripálam nic. Takto popíjal vodku zase. Dobre, teraz poďme z tejto miestnosti do lidí. Lebo sa mi to tu nepáči. Skriňa, stos. Tam je dosť. Neži vyletí masta odtiaľto, alebo... A na či tu toľko tých komínov, čo tu bola fabrika, či čo? Poďme takto preč odtiaľto, mne sa to tu nepáči. Jeden, druhý schodík. Ty kokos, zatvor. Ja sa ti okno zajebujím zatvoriť. Ty kokos, to je hrcavé. To piči. To som nemal robiť. To je najkrajšia izba sa jede. A za trošku rozpadá. Aká mapa, ty kokos. Tu. Kokos, tá šipka svietí. Kokos, toto bude dobré. Ja ti nejdem na povalu. Ja sa bojím na povale byť. Na povale. Jeden komín. Tam je tvoj, čo to je fabrika, či čo? Na povale. Kokos. Dobre, ja nejdem na povalu, či? Poďme. Je tam typek do piče. Niekto tam je. Ideme do piče odtiaľto. Hej, ja som počul hlas tam. Na videu to počuť nebude, ale tam je hlas. Kokos, jak to tu ide, ty kokos. Len pre vyučujúce, že to bola školka. Kľúč, ja sa chcem ísť pozrieť. Čo tam je? Ukáž. Sú vodky normálne. Kokos, borovička, daj mi. Mali ste mi nechať trošku. Ja idem tu robiť ragoda. Pašitku, to tu pestuje. Ako tu pestuje marihuanu, ty kokos. Poďme pivnicu pozrieť. Ideme pivnicu pozrieť. Pozor, zvieme dole. Káma, sa trošička bojím byť v pivnici. Akože nebojím sa, ale... Ty vieš, že to bude. Hej, práve to sa obávam. A tu svietí. Na čo svietí?
ideme boli tam. pohreby. Tam bol tak Jaké tunel. pohreby, ja ti dám také pohreby. Ty kokos, ja odtiaľ to padám, keď tam boli pohreby. Ty si gár. Tu ma sa močilo. Ty kokos, močiarenské táto pičovinka. Močiarenská pičovinka. Si zaspívame si močiarenskú pičovinku. Ty to potrubie, čo sme zlomili minulé. Potrebe, čo sme zlomili. Ty kokos. Ja už idem vonka, odtiaľ to padám. Či poďme, ako sme sa vrátili. Hej, poďme sa na to vrátiť. Petru. Nepáči sa nám to. Ja padám odtiaľ to, ty kokos. Jak z toho piče. Ako to? Ja letím odtiaľ to, čaute. Lásko, to určite to není. To piče. Dobre, uvidíme sa, poďal som.